vytradovalo, že ste bol pod menom doktor Rybisov? Spis doktor existoval. Tak predsa. Existoval, samozrejme. A akurát na tom spise doktor krátkou manipuláciou bolo zmenené priezvisko. V spise doktor sa nachádzalo, že som príbuzný Alexandra Dubčeka, že som bol získaný pre spoluprácu s ním, že som sa s ním stretával na záhrade a podobne. Čo je lož? Ja som sa prvý raz stretol s pánom Dubčekom v januári 1990, ale keď sme si spolu sadli na to, aj kto bol doktor, bol to jeho švagor, doktor Vladimír Krajčí, takže zamenili len Mečiar za Krajčí a obsah mi pripísali, tak sme spolu o tom rokovali s tým, že Vladimír Krajčí prijal ponuku na spoluprácu od štátnej, ale nie aby donášal, ale aby svojho švagra, priateľa, a on bol oddaný telom a dušou Alexandrovi Dubčekovi, aby ho chránil. Prijal to a to, čo štátna potom chcela, tak samozrejme nie sa pán Dubček dozvedel a vedel. A obaja mi to do očí potvrdili, že to takto bolo. A takisto aj dokaz, že sme to vedeli, ale či bol záujem, aby sa to nejakým spôsobom preverilo a dokázalo. Nebol taký záujem. Proste záujem bol opačný, preukázať, že doktor som ja. Jasne, ale to mňa zaujalo, že odkiaľ to viete, takéto informácie máte, že to bolo takto, bolo to takto. A pritom dôkaz neexistuje. Ale akože by neexistoval, tam kto bude chcieť a bude sa hrabať v histórii, tak nájde aj tie zložky. Konkrétne o tomto doktorovi som sa dozvedel od pána Krajčího osobne a od pána Dubčeka osobne. Aj sme sa dohodli, že pán Dubček dá stanovisko, ktorom oznámi, že tie veci o mojom sledovaní sú nepravdivé, že sme sa prvýkrát stretli v januári 1990. Mali sme sa síce raz predtým stretnúť, ale to stretnutie nebolo, ustúpil s ním pán Dubček, že nemohol som ani sledovať a niečo. To bolo publikované verejne. To išlo do médií. Takže tie rozhovory, ktoré boli v zákulisí, mali inú povahu ako to, čo išlo potom na verejnosť. To, čo sa dalo na verejnosť. Vtedy ste mal ešte dosah na médiá, vtedy ste ešte vystupoval kadetáde, aby ste sa nebránil. Tam. Ale kdeže? Ja som ešte išiel s podporou slovenských médií v roku 1991, keď ma odvolávali. Ale keď som sa vracal naspäť, tak to už bola mediálna vojna. To už médiá boli skôr na strane federácie, skôr chápali to, že sme prišli a že sme robili politiku negatívne. A dostať sa k pozitívnej informácii bol veľký problém. Niekedy, keď som mal aj priame rozhovory po STV, tak mi tam nastavovali nejakého chlapca, novinári, a to bol za ním vždycky klub, ktorý mu radil, toto urob, toto povedz, teraz dávali mu listovky. A tak. Ja to vyzeralo ako súboje. Ja som išiel toto napriamo a odozva v mediálnej sfére bola veľmi, veľmi negatívna.